Bohatý program, v ktorom sa prelínala hudba, vtipné slovo, množstvo stánkov a atrakcií pre malých i veľkých účastníkov, priniesol v poslednú júnovú sobotu podujatie My sme Snina. Konalo sa v areáli historického Kaštieľa. Známu dvojicu Milan junior Zimnikovaľ a Marián Čekovský čaká 7 miest na východnom Slovensku. Turné odštartovali práve v Snine. Cieľom je stretnúť sa, porozprávať sa, že Ježišmária, roky som ťa nevidel, ako sa máš, zmenil si sa, pribral si, schudol si, zdravý si, ako sa máš. Čiže stretnutie kamarátov, ľudí, ktorí sa nevideli, toto je dôvod sa stretnúť. A pri tom všetkom je aj náš dnešný oslávenec, ktorý má 50 rokov, ktorý to zobral tak, že dáva dokopy východniarov v rôznych mestách. Moderátorská dvojica sa hrdo hlási k východniarom. Zo Sninov je úzko spätá. Junior sa tu narodil a narodila sa tu a do školy chodila aj mama Mariana Čekovského. Tá zmena je aj u vás v Snine cítiteľná. Ja som to aj dnes celé prebehol autom. Stretám veľa ľudí, ktorí sa vždy hlásia, že sme zo Sniny, poznáme sa, v Londýne sme ich stretli, kdekoľvek. Takže Snina má svojich rodákov, ktorí sa vždy hlásia k Snine, takže sa mení. To, že niekto sa niekedy hámbil, ja nie som. Ja som z mesta, z východu, také menšie mesto na východe, to som raz zažil. A hovorím, odkiaľ si? A že to nebudeš poznať, povedal Snina a ja som povedal sídlisko alebo tábla a už sme išli. Teraz je to obdobie, keď ľudia sa už radi priznajú, že ja som z Sniny. A práve tento náš celý event je aj o tom, že si to hovoriť hlasnejšie a úprimnejšie, lebo to nás potom sa budeme naozaj baviť úprimne a dobre. Úspešným Sninčanom, ktorý sa do svojho rodiska rád vracia, je aj mladý futbalista Ondrej Duda. Ja sa tu vraciam kvôli prírode, kvôli kľudu a kvôli tomu, že tu mám rodinu. Jeho autogramiada bola súčasťou programu. Dlhý rad fanúšikov potešil a povzbudil. Mám pred sebou novú sezónu v Nemecku, v Bundeslige, keď pre zranenie som túto, ktorá bola teraz, prakticky neodohral nič, takže sa teším, že bude nová sezóna. Samozrejme máme rozohratú kvalifikáciu na majstrovstvá sveta v Rusku s slovenskou futbalovou reprezentáciou, kde sa budeme chcieť dostať. Takže uvidíme, aký to bude rok a verím, že bude úspešný. My sme Snina podujatie je známe aj tým, že vyhľadáva a oceňuje úspešných Sninčanov. V tomto roku si symbolické zlaté tehličky odniesla dvojica pánov. Sú ľudia, na ktorých si možno, že tak ich nevidno denne, teda pri ich rôznych aktivitách. Štefan Pčola naozaj v odbornej verejnosti je veľmi známa tvár, pretože je to ornitológ, teda od amatérizmu sa prepracoval až ku naozaj profesionálom uznávaným. Tak sme si tak povedali teda, že naozaj je to človek, ktorý si zaslúži teda, aby ho bolo vidno aj na tribúne. Druhým oceneným bol Vladimír Drobňák, dlhoročný priaznivec futbalu, prezident Mestského futbalového klubu. Toto obdobie je práve také, keď sa sninskému futbalu darí. Ja verím teda, že to bude aj takto do budúcna, pretože ideme urobiť, respektíve robíme umelú trávu. Takže toto ocenenie mal byť ďalší podnet teda k tomu, aby deti behali po ihrisku. Zároveň je to aj pri príležitosti 90. výročia futbalu v Snine. Na pódiu sa striedali hudobné telesá. Zahrala ľudová hudba Antona Čonku, s netradičným prevedením známych ľudových piesní sa predstavila skupina Rusnač. Výborným osviežením boli chlapci zo Ščamby. Petica hudobníkov z Trstenej pri Hornáde zabávala ľudí svojím spevom i slovom. Dobrý program a príjemné počasie prilákalo na nádvorie historického Kaštieľa tisícky ľudí. Pekné počasie, dobré keci a dobrá hudba. Chceli sme ochutnať pivo. Chodíme pozrieť každý rok. Hej. Sa nám tu páči, sme tu doma a je tu pekné podujatie. Dávne časy pripomínala dvojica mladých ľudí v dobových kostýmoch. Dneska sa tu prechádzame a tvárime sa, že nám to tu patrí. 7-hodinový program pripravený pivovarom Šariž a Mestským kultúrnym a osvetovým strediskom ukončila energická Katka Knechtová so svojou kapelou. Na pódiu vystriedala jedinečných cigánskych diablov. Na Slovensku i v zahraničí známe hudobné teleso pripravilo pre Sninu úžasný zážitok. Vo svojom hodinovom vystúpení predviedli strhujúce majstrovské výkony. Zo Sniny Iveta Buraľová.